je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie je druhá časť pojednávania o fasádach v PHP. Otvorím si krvavý terminál, kde si spustím skript PS, ktorý mi spustí server a otvorí mi môj editor VS Code. Môžem to zmenšiť a editor si zväčším na celú obrazovku. V minulom dieli som vytvoril triedu kniha. Začal som vytvárať triedu menom pole zmeny. Tu mi ukazuje chybu, pretože tá funkcia v poli má mať dva argumenty. Začína tu a má končiť až po kope sena. Takže nejako takto by to malo byť. Keď to uložím, tak tá chyba zmizla. Troška zmením ten prístup. Ideme si hneď vytvoriť nejaký prvok toho pola knihy. Takže vytvorím si premennú kniha, rovná sa a dám tam nový prvok, nová inštancia, nový objekt, triedy kniha. Myslím, že som to nazval tak, áno. Môžem si sklopiť, stlačiť aj tú triedu pole zmeny. Takže nová kniha. No a vytvorím si knihu. Tu potrebujem dva argumenty. Prvým argumentom je meno knihy. Použijem nevinným sa neodpúšťa. A nepoužijem diakritiku, pretože aj tú tabuľku mám bez diakritiky. A autor je Dominik Dan. Pozriem, či mám to správne poradie. Názov a autor. Je to tak. Takže autor Dominik Dan. No a teraz si môžem zavolať metódu daj názov, pretože iba to nás bude zaujímať. Ten názov budeme meniť malé písmena na veľké a veľké na malé. Môžem si vytvoriť ešte tú pomocnú funkciu zobraz, pretože budem stále používať to br, tak aby som sa tak nenamáhal, dám aj kratší názov, píš. Tá funkcia bude potrebovať nejaký parameter, to čo má napísať, a použijeme jednoduché echo a pridáme tam br. Takže budeme mať funkciu píš. Takže píš a kniha. Myslím, že som mal metódu daj názov. Áno. Takže kniha daj názov. Malo by to byť v poriadku. Môžem to uložiť. Prejdeme na ten server. Názov je, myslím, že fasáda alebo fasády. Skúsim najskôr fasáda.php.
Máme tu ten text. Nevinným sa neodpúšťa. Takže zatiaľ to všetko funguje. A začnem vytvárať triedu, ktorá sa bude zaoberať premenou reťazca na pole a pola na reťazce. Tak nazviem tú triedu RP ako reťazec pole. No a budem tu vytvárať verejné statické funkcie. Takže verejná statická funkcia menom reťazec na pole. Dám kratší názov RP, reťazec na pole. Teraz potrebujem zátvorky. No a táto funkcia príjme nejaký reťazec. No a tento reťazec premení na pole. Na to použijeme funkciu split. Reťazec split. To, čo mu tam vložíme, čiže to R-ko. No a môžeme ten nie reťazec, ale to, môžeme to pole vrátiť. Takže dáme return. No a skôr ako pridáme ďalšiu funkciu, ďalšiu metódu do tejto triedy, tak si to môžeme aj zobraziť. Tak na názov tej knihy zavoláme tú metódu premeny reťazca na pole. No a keďže tu bude pole, tak môžeme použiť printr. A tu zavoláme môžeme to dať takto. Použijeme triedu RP a jej statickú metódu RP, reťazec na pole. No a tu musím použiť to echo br. Uložím a pozriem sa na to. Obnovím stránku. Mám tam syntaktickú chybu na riadku 54. Zabudol som bodko čiarku. Uložím a idem späť, obnovím. Konštruktor nemôže byť statický na riadku 43. Klas RP. Verejná statická funkcia. A dal som rovnaký názov, tak dám, že R na P. To myslím, že je tá chyba. Keď použijem funkciu rovnakého názvu ako triedu, tak sa to berie ako konštruktor. Takže nemusíme používať iba tú magickú metódu, ale dá sa to aj takto. R na P. Uložím, obnovím. A vidíme, že názov tej knihy Nevinným sa neodpúšťa od Dominika Dana sa porozdeľovali jednotlivé písmenka do prvkov toho pola. Je tu aj medzera, to je na indexe 8, vidíme, že tu nič nemáme. A ďalšia medzera je, kde nevinným sa na indexe 11, tam je ďalšia medzera.
Takže zatiaľ to funguje a môžeme si overiť, že naozaj môžeme použiť miesto tohoto, miesto tejto magickej funkcie construct, funkciu, ktorú nazveme kniha. Keď to uložím a obnovím, tak všetko funguje tak ako predtým. No a teraz si vytvoríme druhú metódu v tejto triede rp. Budeme premieňať aj pole na reťazec späť. Takže verejná statická funkcia pole na reťazec. Pole na reťazec. A to urobíme nasledovne. Vytvoríme si najskôr nejaké výstupné pole. Môžeme ho teda nazvať pole výstup out. Na úvod tam bude nulová hodnota null. Takže prázdna hodnota, nič tam nebude. No a budeme prechádzať tým reťazcom pomocou for each. Takže premenná. Premenná bude to pole. No a takže musíme nejaké to pole aj získať ako parameter. Ten parameter použijeme. Tu nebudem používať tento celý zápis. Nám bude stačiť iba pole a to pole budeme používať ako premennú. Môžeme to nazvať kľudne písmeno, pretože prvky toho pola sú vlastne písmena toho názvu. No a čo budeme robiť? Pridáme každé to písmeno do toho výstupného pola. Takže pole výstupné bude to, čo tam bolo. A pridáme k tomu to písmeno. No a nakoniec, keď prejdeme celým tým polom, tak to pole vrátime. Pole výstup. Nedal som tam ten dolar, preto sa mi neobjavovala tá pomoc. Môžeme si aj toto vyskúšať, či to funguje. Tak môžeme hneď zavolať na to pole z toho názvu tú funkciu, že to chceme hneď premeniť na reťazec. Neskôr tu vložíme statickú metódu z tejto triedy. Z tej triedy pole zmeny. Ale to ešte nemáme urobené. Takže môžeme teraz dať, nech napíše, využijeme tú funkciu piš a nech napíše na zlom mieste bodkočiarka, nech napíše výsledok volania statickej funkcie, statickej metódy pole na reťazec. A použijeme tamto pole, ktoré som si mohol radšej nejako nazvať, aby som to nemusel teraz toto všetko tam písať. Tak urobím tu ešte takéto niečo. Toto vystrihnem a vytvorím si premennú
názov rovná sa nie, toto nebol názov, to už je reťazec. Môžeme to nazvať ani, nie je to ani reťazec, je to pole. Takže môžeme to nazvať pole názvu. Tak je to pole. Reťazec na pole. Potom môžeme použiť premennú tu. No a teraz ideme to pole premeniť späť na reťazec. Takže dúfam, že mám uložené tento text do premennú. Takže pole názvu premeníme späť na reťazec a dáme to vytlačiť pomocou funkcie piš. Takže malo by to byť, mám tu chybu, pole názvu. Aká tam môže byť chyba? Neočakávané print error. Kniha, malo by to byť všetko v poriadku. Takže z knihy získame názov, to bude reťazec. Ten reťazec premeníme pomocou tejto funkcie na pole. To pole uložíme sem a potom si dáme to pole zobraziť. Nevidím. A tu som zabudol bodku čiarku. Teraz tá chyba zmizla. Obnovím to a naozaj máme najskôr pôvodný názov, potom ten názov rozdelíme podľa písmen do pola a potom z tohto pola vytvoríme späť pôvodný názov. Ešte nám tu, ako som povedal, chýba ten medzikrok, kde pomeníme malé písmena na veľké.